Na jednej strane byt, kto je fanúšikom toho? To ja. A na druhej strane dom, pravdepodobne to si ano, to urobíme kompromis, ako to obyčajne býva, kúpime si dom. A za akých okolností by mohol vyhrať dom? Nechceme blízko nejaké sociálnejšie veci, obchod a také niečo, aby som nemusel dochádzať nejako príliš ďaleko kvôli tomu? Ja viem, že prípada do úvahy aj iná lokalita ako Bratislava. Určite Nitra. Ten rozpočet je teda aký? 400 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.